Rozprávočka tretia Pomocník Noel Viete, deti, Vianoce nie sú len o darčekoch. Vianoce sú aj o dobrých skutkoch. Poštárik a poštárička sa pred Vianocami nezastavia. Majú naozaj veľa práce. Rozniesť vianočné pohľadnice, listy a v neposlednom rade pomôcť poroznášať niekoľko vianočných balíčkov ako pomoc Ježiškovi. Poštárik si už dlhšie lámal hlavu, ako to celé postíhajú. Ach, poštárička, povzdychol si a vyložil si pravú nohu na ľavú. Čo sa deje, poštárik? Prečo si taký smutný? Zistovala poštárička opatrne. Vieš, keď u nás na Slovensku je toľko detí, každé čaká na pohľadnicu, listy, balíky, Veď máme len štyri ruky dokopy, ako to máme celé stihnúť? Obzeral si pritom tie svoje a rovno nimi ukázal aj na tie poštáričky, ne? Poštárik! Takéhoto si ťa veru nepamätám. Každý rok je toho veľa, no každé dieťa čaká na svoj darček. Nemôžeme to teraz vzdať. Vieš, aké by boli deti smutné, keby sme im nedoručili vianočnú poštu? povzbudila poštárika a objala ho na znak priateľstva. Poštárik a poštárička už roky robili deťom na Vianoce radosť Vianočnou poštou, no tentokrát to s tým našim poštárikom bolo naozaj vážne. Nie, ja to asi nezvládnem, zhlboka dýchal poštárik. Zrazu sa však zvonku ozval hlasný štekot. Neutíchal psí prechod a tak obaja vyšli k bráne a vykukli, čo sa deje. Zima bola obrovská, snehu pokolená a na vôkol úplne ticho. Veď prečo by aj bolo hlučno, keď už všetky deti spali? Akurát ten psisko vonku brechal. Pst, hej, ty, pst, nebreš, havo, havko, havinko. Prosili obaja zdanlivo nervózneho psíka. Ten sa však nedal odbiť. Dobehol až k našej dvojici a namieril si to rovno do poštárikovho náručia. Snelo už z jeho úznežnejšie. nežnejšie. Poštárička situáciu i hneď pochopila. Poštárik, veď tento hauko to nie je žiaden zloduch. Veď nám prišiel pomôcť, všakže havo. Pohladkala psíka pomocníka a ten sa jej na znak súhlasu hodil rovno na ruky. Bol to menší kokršpaniel s prenádherným úsmevom a jagavými očkami. Hauko, ty si mi, teda nám, naozaj prišiel pomôcť? Aby sme stihli deťom poroznášať vianočnú poštu? Neveril vlastným očiam poštárik. Veru tak, deti. Dobré skutky nerobíme len my ľudia, ale aj naši najvernejší domáci miláčikovia. Preto na nich myslíte tiež. A ak uvidíte v zime nejaké zvieratko, neubližujte mu. Práve naopak, skúste spolu s rodičmi zistiť, či sa nestratilo, alebo či nepotrebuje pomôcť. Rozkošnému psíkovi dali meno Noel. Po francúzsky sa tak totiž povedia Vianoce.